Máme takú novinku, že niekto sa nám dostal na farmu, ktorá je vlastne 3 týždne už pred koncom. Čiže už približne sa možno aj tuší, že kto pomaličky sa dostáva do finále. Tým, že sú to 3 týždne do konca, tak už veľa ľudí tam nebude. A my si poďme teda prečítať ten článok a zistiť, že čo sa tam vlastne píše, kto tam je a pozrieť si aj video vlastne z tej farmy, ako to vyzerá. Diváci sa tajne vkradujú na farmu. Títo farmári sú stále v hre, 3 týždne pred koncom natáčania. Farma 17, najnovší rad slovenskej reality show s podtitulom Prekliaté dedičstvo, je aktuálne vo svojom 4. vysielacom týždni. Už dnes večer budú môcť televízni diváci sledovať pred 10 hodinou večernou na obrazovkách TV Markíza poradí 17. diel tejto obľúbenej farmárskej show. Show aktuálne skončili už traja súťažiaci, a to Arseny, Julius, Peter a Marcela. Už dnes večer však dorazia na statok ďalší traja noví hráči v podobe banditov. Fúha, máme sa na čo tešiť. Som zvedavý, že toto bude zač a určite si ich môžeme podľa mňa aj prejsť, keď zistíme, o koho sa jedná. Urobíme ďalšie videjko. Dôležitá informácia je tá, že reality show Farma 17 sa stále natáča. 17. séria začala na začiatku augusta. Je teda približne 2 mesiace od svojho začatia. Tu máme súťažiacich. Všetko sa má skončiť približne v polovici októbra. Vďaka tomu je už teraz jasné, že show sa blíži do svojej záverečnej tretiny a je iba 3 týždne pred svojím koncom. Nový statok opäť vyrastol v prostredí považského Inovca. Dá sa povedať, že len kúsok vedľa, ako stal príbytok farmárov v predchádzajúcej sérii. To je podľa mňa také docela zaujímavé, že oni to fakt robili taký, dajme tomu, no ako to nazval, že kúsok vedľa. Som čakal, že dajú úplne nejaké iné prostredie. A mohli by podľa mňa aj do budúcej série fakt, že vymyslieť úplne nejaké iné prostredie, niečím inak výnimočné. By bolo podľa mňa viac zaujímavé, ako stále v podstate to isté. A mne sa napríklad páčilo to, že Češi mali na tej ich farme jazierko, že sa tam aj mohli okúpať. To bola pecka za mňa. Aj napriek tomu, že objekt, kde sa farma odohráva, je strážený a verejnosti bol vstup prísne zakázaný, niektorým divákom sa opäť podarilo na farmu tajne dostať, rovnako ako v predchádzajúcich sériách. Jasne, človek keď chce, tak on si nájde ten spôsob, ako sa tam dostať predsa. Na základe tajného vstupu divákov na farmu je možné zahliadnuť, v akom stave je farma 17 aktuálne, teda 3 týždne pred koncom. Tu môžeme vidieť ich príbytok. Farmári už vo svojich stavbách značne pokročili, aktuálne už farmu zvonku maľujú radosnejšími farbami. Na jednej z unikátnych fotografií je možné zahliadnuť, že farma dostáva zvonku modrú farebnú fasádu. Môžeme vidieť teda tu na fotke. Ako prvé sa uniknuté video zo zábery aktuálnej farmy dostalo na sociálne médium TikTok, pod ktorým sa ihneď rozbehli diskusie o tom, kto na videu s farmárov je vidieť a je teda stále v hre. My tam nosíme jedlo štábu, píše jedna z komentujúcich pod videom. Ak vás zaujíma, ako aktuálne 17. farma vyzerá, na aktuálne fotografie spoločne s menami farmárov sa môžeme pozrieť v nasledujúcom videu. Dobre, to si poďme určite teda pozrieť, som na to a ja som zvedavý. Zaparkovať sa dá na lúke, píše ďalší fanúšik pod spomínaným videom na TikToku. Jasné, ako hovorím, človek keď chce, on si nájde ten spôsob, že by sa tam išiel pozrieť. Predsa neverím tomu, že je to až tak dobre stražené, že by si vedeli to uhľadnúť. Baví vás tohtoročná 17. séria farmy? Komu najviac fandíte? To som aj ja na vás, ľudia, zvedavý. Kľudne mi napíšte do komentárov, koho by ste chceli vidieť vo finále, som ja na to sám zvedavý a môžeme o tom podebatovať. Zábery, ktoré sa zaobstarali fanúšikovia a na ktorých možno vidieť aktuálny stav farmy 17 spoločne s doplnenými menami. Z diskusie pod videom si môžete prehrať video tu. Počkať, čiže takto. Fanúšci v diskusii pod videom si myslí, že na záberech poznali Alenu, Arona a možno i Lauru. Môžu to byť naši finalisti? Čo myslíte? Fandíte im? Máme tu nejakých ich fanúšikov? Dajte mi vedieť. Čiže pozrieme. Tu môžeme vidieť teda zábery tej farmy. Ako vyzerá.
A vyzerá to zaujímavo, no akože je to iné ako na tom začiatku. Koľko ich tam je? Koľko tam ľudí uteká asi? Tam je 1, 2, 3, 4, 5. 6 ľudí podľa mňa určite tam je. Tým pádom, keď ešte 3 týždne do konca, tak traja vypadnú a to budú presne traja finalisti. Či nie? Či nie, tak to je. Už ani si nepamätám veľmi ten záver. Hovorím, napíšte mi určite do komentáru, čo si vy o tom myslíte, aké vy máte pocit, že kto bude vo finále, ako to má prebiehať teda. A vidíme sa na budúce pri nových novinkách. Čaute.